je ozdobou kalifornskej Santa Moniky. Obdivovať ho sem chodia ľudia z celého sveta. Mozaikový dom je umeleckým výtvorom manželov Louis a Azisa Farnamovcov pôvodom z Iránu. Tí začali so zdobením svojho príbytku pred 13 rokmi. Všetko sa to začalo, keď som bola na hodine výtvarnej výchovy môjho syna, keď bol štvrtákom a učil sa mozaikovať. Keď som prišla domov, tak som to skúsila a začala svojimi kúskami. Technika lepenia črepinových kúskov do mozaiky zaujala 58-ročnú Louis natoľko, že dnes je takto vyzdobený interiér aj exteriér ich domu. Vlastnoručne naň prilepili viac ako 20 miliónov kúskov z rôznych materiálov. Najskôr som porozbíjala porcelánové taniere. Povedala som si, že na čo ich mám mať odložené v skrinke. Stále sa na ne môžem pozerať, keď ich budem mať nalepené na stole. Tento tanier som rozbila, keď môj manžel spal, ináč by mi to nedovolil urobiť. V minulom roku dokonca obyvatelia mesta Santa Monica udelili amatérskym umelcom cenu za najkrajší dom v meste. Vždy, keď idem okolo, hovorím si, že akú fantastickú prácu urobili. Teraz nám nepotrebný porcelán ľudia nechávajú pred dverami. O umeleckú prácu manželov Farnamovcov je teraz záujem po celom svete. Všetci vedia o našom dome. Včera sme tu mali obdivovateľa až z Austrálie.